Joj bože, však manuál je vyše 20 obrázkov. Tak ale čo už keď sme to kúpili? No a ja som taký nervózny, že ma aj sranie chytilo. No keď to človek robí prvýkrát, no tak mu to bohvie ako nejde teda. Ale keď je stále taký čierny, tak sa bojím, či to pôjde. Ahojte, dneska si ideme nainštalovať otočný držak displeja do Tesličky. No a som strašne zvedavý, či sa nám to podarí, či niečo nepokazíme a či to bude v poriadku. A hlavne sa aj bojím toho, či tento držak bude pasovať aj na našu Tesličku model rok 2026. No, lebo tento držak je určený pre Highland model 3 alebo Y rok 2024-25. A takto vypadá súčasná poloha displeja a nový držak by mal zabezpečiť to, že sa bude dať naklápať uhle 15 stupňov a otáčať doľava doprava v uhle 30 stupňov. Poviem pravdu, že keď sme videli, aké to je zložité, najprv sme premýšľali o tom, že to ani inštalovať nebudeme. No, tak ale čo už keď sme to kúpili? Ale hlavne viete, kvôli čomu sme sa rozhodli, že sa pokúsme to nainštalovať. Lebo všetko je v poriadku, ale keď chcete stlačiť náhľad mapy, tak aha, musíte ísť až do pravého horného rohu. A to pri šoferovaní je dosť ďaleko, keď to chcete prepínať, že napríklad aké druhy trasy sú a podobne. Tak dúfajme, že inštalácia prebehne v poriadku, že sa to Ujkovi podarí nainštalovať a že nebudú žiadne problémy. No a čo všetko máme v tejto sade? Takže to by mal byť montážny materiál, samotný držiak, potom kadejaké plastové kryty, tie sú vlastne 3 a manuál. Joj bože, však manuál je vyše 20 obrázkov, tak ja dúfam, že to nebude až také zložité, jak to vypadá. Poďme na to. A ja budem len tak trošku asistovať. A predtým ako začnete, tak odporúčam si všetko okolie pekne vyslať niečím mäkkým, aby ste zbytočne nič nepoškrabali alebo nepoškodili displej. A potom je veľmi dôležité vypnúť napájanie obrazovky. Určite chcete vypnúť napájanie? Áno. No a ako vidíte, vyslali sme si to pekne mäkkými uterákmi. No a ja som taký nervózny, že ma aj sranie chytilo, takže sa ohlasím o chvíľu. Týmto háčikom sme dali dole túto krytku. A teraz by sme mali odpojiť tento konektorik so senzorom. No keď to človek robí prvýkrát, no tak mu to bohvie ako nejde teda. No, zoberieme si kľúč 10 a odmontujeme tieto dve skrutky. Keď skrutky máme odmontované, tak jemne povyťahneme displej a dáme ho na mäkkú podložku. Potom zoberieme tento veľký kľúč, aha, a odmontujeme tu také dve skrutky. Neviem, či to dobre vidno. No a keď to máme odmontované, tak vyťahneme tieto dva konektory. A keď displej máme odmontovaný, tak ho zatiaľ pekne uložíme na bezpečné miesto, aby sa nepoškodil. Teraz zoberieme otočný klb, ktorý je v balení a originálne šrobiky, ktoré sme získali pri demontáži displeja. No a pevne utiahneme, je to veľmi dôležité. No a otočný klb máme pekne nainštalovaný a drží pevne. Teraz zoberieme kryt z balenia a jemne ho nainštalujeme na nový otočný klb a použijeme skrutky, ktoré sme mali v balení. Teraz zoberieme displej, jemne si ho uložíme na zmäkčenú podložku a nainštalujeme novú krytku a zabojíme kábliky. Keď nám konektory pekne zacvakli, tak už iba krytku pevne uchytíme originálnymi šrobikmi, ktoré nám ostali po demontáži. No a keď máme krytku nainštalovanú, už len osadíme displej a použijeme posledné skrutky z balenia, ktoré nám ostali.
No tak sa to začína rysovať, ale keď je stále taký čierny, tak sa bojím, či to pôjde. A už nám ostáva iba nainštalovať toto, nejakú tú krytku z nového balenia, no a senzor. Ježiš Mariš, tak držte palce. Chvála Bohu, ale nebola to veľká sranda. Stlačili sme brzdu podľa návodu a displej nešiel. Tak sme začali googliť fóra a že keď sa tento klb mení, tak je dobre potom zavrieť auto na 15 až 20 minút a počkať, kým sa uspie elektronika a potom nabehne. A chvála Bohu, všetko nakoniec išlo. Aha. No a keď už máme displej pekne otočný nainštalovaný, ešte nám ostáva nainštalovať ochrannú fóliu alebo ochranné sklo, či ak sa to volá. Máme len jedno, tak dúfam, že sa to podarí na prvýkrát a nebudú bublinky. Takže sú tu dve utierky a nejaká škrabka, asi na bublinky. No a v zobrazení je položka režim čistení obrazovky. No tak to stlačíme. A môžeme čistiť. No a to už necháme Ujka urobiť. Ja by som to iba doťapkal. Aha. No tak poďme ešte na ten malý zadný displej. Tak paráda. Už máme aj zadný displej? Jaj. Tak takto vypadá výsledok. Celkom fajne. Čo vy na to? Tak zatiaľ. Ahoj.